scéna slovenskej dediny. Prichádza krava. Za ňou druhá, tretia. No poďme Prichádza sviňa. Kačka. Prepáčte, dievča z mesta. A prichádza ovca. Ďalej prichádza Štefan. A za ním Anča. Aj by si ma vzal, pištík môj. Oj, ale to tak z hurtou. Veď ale, Števko! Števko! Anička? Števko! Anička? Števko! Anička? Števko! Ondro, a zapnutlo to je? Hlásenie miestneho rozhlasu. Prihovára sa vám vaša starostka Imriška Paľová. Už 5. kravu zabilo spadnutú múrivou. Preto by som chcela osloviť nejakého dobrovoľníka, ktorý by išiel do Bruselu o nejaké tie dotácie z Európskej únii popýtať. Ak sa taká dobrá duša nájde, nak tá ide do kostola, pána farár ho vystrojí, požehnania dá a do všetkého ostatního uvedie. Ďakujem. Koniec hlásenia. Ondro, nalej, teraz. Keď Štefan počuje o možnosti ísť do Bruselu, spozornie. Konečne nájde spôsob, ako môže zdrhnúť Anči. Pol hodiny minulo, odkedy to boli pána starosta vyhlásili a nikde nikoho. Človek by povedal, že reku, kto by odolal? Čo to? To iste len vietor zavíja. Skoro nám strechu na kostole odfúklo, raz sa to už stálo. Bola búrka, blesky sa metali, hromy duneli, vietor zavíjal a dážď vyčúval všetko, čo mu bolo do cesty prišlo. Ale čo to? Nejak riadne začal ten vietor zavíjať. Ale ako vravím, dážď bičoval všetko, čo mu bolo do cesty prišlo a vietor stromy vyvracal. Celý čas som sedel pri obloku a pozeral, že či nám reku strechu z kostola neodrapí. A Boh daj. A odrapilo. Ja som Štefan. Do Brusela idem. Sadaj, vezmem ťa. Pán na koni vysadil Štefana niekde v Alpách. A tam osamelá kravička. Joj, či som lačný? Ak by som si dal z tej výšložky, čo by sa nám nadali, keby som ja sprostý nebol. Však som teda všetko vytratil. Ej, ale bahota, hej. Čo ty to takto osamote? Takýmto fajný kravy ani mimo čovej nemáme. Takže som tak si ťa trošku pomacká. Štefan sa dlho neošíval, pomacal krávku a ohník založil, opiekol si ju. Túto deltu ty Kapi ale nemal chuť na diskusie a Števka ako nežiadúceho svedka svojho činu na mieste